A nerobíme to, ešte som to neurobil ani ty v tomto našom podcaste, že by som dal dlhšiu citáciu príspevku, ktorý píše skvele, volá sa Vít Kučík, hovorca českých elfov. A on mal taký dlhší status, ktorý presne tomuto sa venuje, že teda píše o tom, že vysvetľuje, alebo snaží sa vysvetliť tento zdanlivý paradox, že či je to vôbec možné. Ja ho teda prečítam, ak dovolíš, ja sa pokúsim ho prekladať, čiže je trošku dlhší, ale myslím, že celý je veľmi výživný a veľmi vystihuje tú podstatu, hej. Čiže on myslel, že prečo je to tak, že to je naozaj tak, že môže Rusko napriek tomu tej slabej pozícii dnes zaútočiť. Takže citujem teraz Víta Kučíka. Rusko je poslednou európskou ríšou archaického feudálneho typu. Tieto ríše v Európe zanikli najneskôr v 20. storočí, Osmanská, Rakúsko-Uhorská, Nemecká a ďalšie. Ruska nezanikla. Tu od rozpadu konzervovala najskôr komunistická revolúcia a potom súčasný Putinov režim. Koreňom problémov archaických ríši v súčasnosti je archaickosť ich centralizovaného usporiadania. Zmysel mali v dávnych storočiach, dnes je tento neefektívny systém možno udržať pri živote len vzrastajúcim násilím. V praxi to znamená obrovskú centralizáciu ekonomickej, politickej, vojenskej moci v Moskve. Tá dusí rozvoj regiónov. Keby však Moskva opraty povolila, ríša by sa rozpadla. Usporiadajte naozaj slobodné voľby a do pár mesiacov sa impérium začne droliť, pretože každý región má svoje protichodné záujmy, ambície, smery rozvoja. V najrozľahlejšej ríši sveta je to zvlášť kontrastné. Vladivostok má oveľa bližšie k Japonsku a Číne ako k Moskve, kde si na opačnej strane sveta. S týmto neriešiteľným kruhom sa nedá robiť nič iné, než ho buď preťať, a to je rozpad impéria, alebo ho s rastúcimi problémami udržiavať ďalej, ovšem bez nádeje, že sa niekam zmysluplne dostanete. Potom ide do histórie, kde hovorí, že takto to fungovalo vlastne aj za cárskeho Ruska. Vysvetľuje, prečo je Rusko neefektívne vo svojej správe a prečo je vlastne kvôli tomuto, tej centralizovanej podobe autoritatívnej, neefektívne aj vo svojej vojne proti Ukrajine. A napriek tomu, že nevie dosiahnuť tie ciele, ktoré si vytýčilo, tak v tej vojne musí pokračovať. A podstatné je teda, že pokiaľ aj dôjde, ďalej citujem, k útlmu na ukrajinskom fronte a k tomu v krátkom čase dôjde, potom Moskva bude svojimi vnútornými tenziami, tlakmi doslova nútená otvoriť to na inom mieste, pravdepodobne v baltskom smere. Nie je podstatné, ako bude Rusko oslabené, ako málo času bude mať na regeneráciu, nie je podstatné, ako technologicky silný bude protivník. Účelom invázie nie je dobiť konkrétne zahraničné územie alebo konkrétny vojenský či medzinárodne politický úspech, ale uchovanie moskovského centralizovaného režimu a zabranenie imperiálneho rozpadu. Rusko chce a potrebuje utrpieť masívne straty, pretože len tie mobilizujú domácu populáciu. Je ako labilný tínedžer, krásne prirovnanie, je ako labilný tínedžer, ktorého seba poškodzovanie udržiava nažive pred samovraždou. Čo je však nesmierne nebezpečné pre Európu. Európa to nevie pochopiť, Európa na to nie je pripravená. No a potom ešte, je to dlhý citát, takže nebudem ho celý čítať, ale hovorí o tom, že teda spoliehať sa na to, že Rusko nevie poraziť ani Ukrajinu a že to môže byť dôvod na to, aby sme boli kľudní, že nenapadne Európu, je mylná predstava, pretože práve potreba vyvolať pocit ohrozenia a boja, však nakoniec, keď sa pozrieme na vývoj verejnej mienky v Rusku, tak vždy, keď mu popularita upadala, Putinovi vždy vyvolal nejaký vojnový konflikt, ktorý mu vlastne popularitu zdvihol. A teda ukončím, lebo potom ešte tam Kučík upozorňuje na to, že tá oveľa väčšia ekonomická a aj vojenská sila Európy nemusí byť dostatočná, pokiaľ Európania nebudú ochotní a schopní bojovať a brániť sa.